Drahí priatelia, srdečne vás pozývame na koncert študentov a pedagógov súkromného konzervatória v Prešove, ktorý sa uskutoční už vo štvrtok 8. júna o 16. hodine na hlavnej ulici v Prešove. Budete mať možnosť počuť najznámejšie jazzové a populárne skladby zo slovenskej i zahraničnej scény v podaní orchestra a školskej kapely. A počuť budete aj piesne z nášho pripravovaného muzikálu Starci na chmel. Už teraz sa na vás mene všetkých konzervatoristov veľmi tešíme. Thank you.